Ahojte všetci! Máme tu ďalšiu časť zo série inštruktážnych videí spoločnosti Autodoc týkajúcich sa výmeny autodielov. Nepremeškajte naše nové zaujímavé videá. Kliknite na tlačidlo odoberať a na ikonu zvončeka. Nové video zverejníme každý týždeň. Pre viac informácií si prečítajte popis pod videom. Pozrite si nižšie uvedený popis, kde nájdete odkazy na náš online obchod, v ktorom si môžete kúpiť všetky potrebné diely.
Zaujíma vás tento produkt? Všetky odkazy nájdete v popise. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu. Ďakujeme za pozeranie. Ak sa vám video páčilo, napíšte nám o tom do komentára. Sledujte naše stránky na sociálnych sieťach. Sme na Instagrame, Facebooku a Twitteri. Všetky odkazy nájdete v popise.